hlavu plnú živých spomienok, ako som pred 34 rokmi sedel v gymnáziu na zemi ako prvák v telocvični spolu so spolužiakmi a učiteľmi a s otvorenými ústami sme počúvali, ako nadšene vysokoškoláci rozprávajú o boji za slobodou, o boji za demokraciou. Za ten čas sme prešli obrovský kus kľukatej cesty smerom ku demokracie. Demokracia prináša mnoho otáznikov a dnes by sme si mali položiť otázku, či niektoré situácie sú demokratické alebo už sú za touto hranicou. Napríklad to, ak sa niekto postaví pred milión ľudí a my sa pozeráme na to, ako osočuje týchto ľudí, ako im nadáva. Je demokratické, ak sa pozeráme a nevieme si poradiť s tým, že niekto stojí na pôde parlamentu a používa výrazy hodné 4. cenovej kategórie. Je demokratické, ak akceptujeme to, že sa niekto postaví a povie, ja som demokrat, a pod touto záštitou prezentuje svoj názor a hovorí, môj názor je jediný správny a odmieta diskutovať a akceptovať iný názor. Ja si to nemyslím. Má to svoje hranice. Boj o demokraciu neskončil. Boj o demokraciu trvá. Vážme si to, čo máme. Pokračujeme v tomto boji, aby sme v budúcnosti boli viac a viac šťastní a mohli si povedať, áno, žijeme v krajine, ktorá je ešte viacej slobodná, ešte viacej demokratická. V krajine, kde budeme akceptovať to, keď niekto niečo povie. Budeme akceptovať aj druhý názor. Budeme akceptovať, ako ostatní okolo nás žijú.